Vítam vás v našej dedinke Vitanova, ktorá sa rozprestiera na severe Slovenska, v chránenej krajinnej oblasti Horná Orava, vzdialená 6 kilometrov od poľských hraníc. Obec Vitanova bola založená v roku 1550 a patrí medzi najstaršie obce na Orave. Jej názov je odvodený od osobného mena Vit alebo rodinného mena Viťan. Je to malá dedinka, ktorá má v súčasnosti 1287 obyvateľov. Je obklopená z východu kopcom Bučinka, zo severu Lánmi a z juhu Dolinkami, Čerchľou a Kapicovým vrchom. Hole sú bohaté na porasty čučoriedok, rúbaniska na maliny a na svoje si prídu aj hubári. Blízke lesy sú bohaté na srnčinu a jeleniu zver. V rieke Oravica žijú lipne a pstruhy. A prečo by turisti mali navštíviť našu dedinu a jej okolie? Pozrite sa s nami. V našej obci sa zachovalo niekoľko objektov ľudovej architektúry. Sú to typické zrúbové drevenice, väčšina z nich už prešla čiastočnou rekonštrukciou, no nájdeme aj pôvodné. Kostol v centre obce bol postavený v roku 1932 a je zasvetený Božskému srdcu Ježišovmu. V roku 1906 dedinu zasiahla povodeň. Pripomína nám ju kamenný stĺp v strede dediny. Z rozprávania starých ľudí vieme, že vraj na tomto mieste sa voda vtedy zastavila. Vo Vitanovej sú národné kultúrne pamiatky, ktoré sú zapísané v ústrednom zozname pamiatkového fondu na Slovensku. Je to stĺp svätého Rócha. Z roku 1770 bol postavený ako spomienka na mor. Rustikálnou prácou je aj náhrobný kríž na hrobe Richtára Vojtašáka z roku 1851, umiestnený na dedinskom cintoríne. Turizmus je rozšírený najmä počas zimnej sezóny, kedy sa dá lyžovať v lyžiarskom stredisku Ski vrch Dolinky Vitanova. Cez obec vedie turistická trasa do rekreačného strediska Oravice, ktoré je od Vitanovej vzdialené len 8 kilometrov. Oravice sú vyhľadávané turistické centrum. Počas celého roka sa tu dá kúpať vďaka geotermálnemu prameňu so sírnou vápenatou, horečnatou vodou s vysokým obsahom železa s teplotou 57 stupňov Celzia, ktorá má liečivé účinky. Je tu postavený termálpark a termálne kúpalisko, ale aj amfiteáter, v ktorom sa počas leta konajú rôzne kultúrne podujatia. V zime tu funguje lyžiarske stredisko Ski Park. Vybudovaná je nová cyklotrasa pre ľudí, milujúcich aktívnu dovolenku, či už na bicykli, alebo pri inline korčuľovaní. Oravice sú tiež východiskovým bodom pre turistiku. Môžete sa vybrať po viacerých turistických chodníkoch, no my odporúčame náučný chodník Národnou prírodnou rezerváciou Juráňová dolina. Keďže Vitanová leží v blízkosti štátnej hranici s Poľskom, môžeme turistom ponúkať v blízkosti obce ešte jednu novovybudovanú cyklotrasu, ktorá spája neďalekú Trstenú s poľským Novým Targom. Po celej trase sú vybudované drevené posedenia, kde si môžete oddychnúť a kochať sa prekrásnou hornooravskou prírodou. Naša obec Vitanová a jej okolie patrí medzi miesta na Slovensku, ktoré sa môžu píšiť nielen nedotknutou potatranskou prírodou a jej krásami, ale aj množstvom turistických aktivít.